Po vydarenom stretnutí z vašej strany by som poprosil hostujúceho trénera o vyjadrenie k zápasu, zhodnotenie. Tak my sme išli do Žiliny zvíťaziť, samozrejme, že vedeli sme, že Žilina má mladé perspektívne mužstvo a dokedy nedáme nejaké góly, určite to bude zápas o tom, že budeme dobíjať ich bránu. Za stavu 0-0 tam mali domáci šance, nedali, my sme následne potrestali a dlho ten stav bol na vážkach, až pred koncom polčasu sme rozhodli, tam myslím si, že už za stavu 3-1 bolo rozhodnuté, druhý polčas bol naše réžii a ten zápas sme nakoniec uhrali. Aktuálne ste na prvom mieste, tak sa ešte opýtam, aké sú vaše ambície v play-off? Tak Slovomatiku tam má ešte nejaké dohrávky samozrejme, ale tak naše ambície sú jasné, my chceme ísť do finále play-off a tam si to rozdať so Slovomatikom. Každý rok je to viac menej o tom, že hráme finále a samozrejme, že tento rok sa chceme znova pokúsiť o to, aby sme sa dostali na prvé miesto. 3 roky nám to nevyšlo a skúšame to znova ďalej. Myslím si, že máme na to aj mužstvo, aby sme si to s nimi rozdali. Ešte sa opýtam, máte možnosť posúdiť hru makrotímu v predchádzajúcich stretnutiach a teraz myslíte, že makrotím speje k lepším výsledkom alebo hra sa zlepšuje? Prekvapený som z tých výsledkov, lebo aj podľa tohto zápasu, aj toho zápasu, čo hral makrotím v Dubnici, myslím si, že má perspektívne mužstvo a sám som prekvapený z toho, že na poslednej priečke. Myslím si, že v tej súťaži sú slabšie mužstva, ktoré hrali proti nám a sám som prekvapený z tých výsledkov, lebo to mužstvo určite nepatrí tam, kde je. Takže dovolte mi ešte poprieť vám do play-off veľa zdaru.